srdci našich horehronských lúk a lesov, kde každá rastlinka šepká príbehy, vznikajú naše ovocné, bylinkové sirupy a sušené bylinkové zmesy. Šikovné ruky Dany Oravcovej starostlivo zbierajú plody a rastlinky vypestované s láskou. Jej sirupy sú sladkou symfóniou ovocia a byliniek, ktoré oživia každý nápoj a prebudia vaše zmysly. Sušené zmesy prinášajú do vášho domova pokoj a harmóniu, pokojné, hrejivé chvíle pri šálke čaju. Prebuďte v sebe lásku k prírode a objavte kúzlo chutí, ktoré vás spoja so zemou a jej krásami. Nechajte sa uniesť vôňami a chuťami, ktoré sú darom z našej prírody.